ja som Kiko, táto syn a ideme skladať Škodu Octaviu a prajem vám veľa pozornutia a dávajte všetky odbery a lajky. Z vonkajšej strany podľa vyobrazenia strany s ozdobnými lištami obloženia ľavých dverí 85A do vyznačeného prelisu s otvorom priložte montážnym stĺpikom páčku otvárania dverí 85B orientovanú dopredu. Z druhej strany obloženia usadenú páčku zaistite jednou skrutkou CP. Do vedľajšieho otvoru obloženia ľavých dverí 85A zasuňte valcovým koncom kľúčku sťahovania skla 85C. Na prestrčený koniec kľúčky 85C v tvare D usaďte bokom s unášačom zhodného tvaru malé ozubené koleso 85F a zaistite jednou skrutkou CP. Na spodný susedný montážny stĺpik zvnútra obloženia 85A nasaďte stredovým otvorom plochou stranou stredné ozubené koleso 85D a potom zaistite jednou skrutkou SP. Na zvyšný montážny stĺpik zvnútra obloženia 85A nasaďte posledným stredovým otvorom plochou stranou veľké ozubené koleso 85E a taktiež zaistite jednou skrutkou SP. Vezmite si zostavu vnútorného panelu ľavých dverí 84A a zvnútra pozdĺž spodnej hrany okenného otvoru pre sťahovacie sklo nalepte podľa vyobrazenia jeden prúžok ochrannej fólie 85G a dôkladne ho na mieste pridržte. Vezmite si teraz zostavu ľavých dverí 82A a tiež tu na vnútornej strane pozdĺž spodnej hrany okenného otvoru odzadu prilepte prúžok ochrannej fólie 85G. Na vnútornú ebrovanú stranu vnútorného panelu ľavých dverí 84A cez väčší okenný otvor opatrne položte sklo ľavých dverí 83E tak, aby jeho spodné tiahlo s ozubením bolo orientované dopredu. Sklo tiež musí byť zasunuté do štrbiny pozdĺž krómovanej lišty. Potom pred sklo do menšieho otvoru usaďte trojuholníkové sklo 83F tak, aby oba jeho otočné čapy dosadli do prelisov rámu panelu 84A vo zvislej osi. Cez zostavu vnútorného panelu ľavých dverí 84A opatrne priložte zostavu ľavých dverí 82A, starostlivo zlícujte tak, aby obe vložené sklá boli voľne a presne v rámoch usadené,
Potom diely starostlivo zlícujte po celom obvode a z druhej strany vo vyznačených otvoroch v prelisoch panelov. Zaistite celkom 6 skrutkami cm. A v hornej hrane rámu okien zaistite tiež 2 skrutkami km. Na záver kompletizácie zostavy ľavých dverí zvnútra na panel 84A priložte zostavu obloženia ľavých dverí 85A tak, aby po celom obvode k dverám presne lícovala a pri pootočení kľúčky sťahovania okien sa vložené sklo voľne pohlo. Potom obloženie 85A k vnútornému panelu dverí 84A zaistite vo vyznačených otvoroch 5 skrutkami CP.
Do prelisu na vonkajšej strane pravých dverí 86A zasunte kľúč ku pravých dverí 86B, tak, aby sa montážny stĺpik do sadiacej plochy kľuky zasunul do väčšieho otvoru v prelise dverí. Z druhej strany pravých dverí zaistite usadenú kľuku jednou skrutkou QP. Na dlhší koniec západky zámku dverí 87A nasuňte pružinku zámku 87B. Vezmite si zostavu pravých dverí 86A a z vnútornej strany do obdĺžneho prelisu v strede zadnej hrany dverí vložte zostavu západky 87A s pružinou 87B. Cez usadenú západku s pružinkou na dva montážne stĺpiky dverí 86A umiestnené vo vertikálnej osi priložte držiak západky k zámku 87C tak, aby jeho montážna pätka s osadením dosadla na spodný stĺpik dverí. V oboch vyznačených otvoroch zaistite držiak dvoma skrutkami AAM. V prednej hrane pravých dverí 86A do dvoch štvorcových prelisov priložte dvoma voľnými pätkami pánt pravých dverí 87D tak, aby vypuklé časti montážnych pätiek boli natočené podľa vyobrazenia smerom k stredu vozidla. Vo vyznačených otvoroch zaistite usadený pánt dvoma skrutkami ZM. K rohovému otvoru trojuholníkového skla pravých dverí 87F z vnútornej strany čisto čierno olemované priložte montážnym stĺpikom páčku zatvárania trojuholníkového skla 87G a z vonkajšej strany skla ju zaistite jednou skrutkou NP. Z vnútornej strany, podľa vyobrazenia rebrovanej strany, vnútorného panelu pravých dverí 88A, na vyznačený stĺpik dverí priložte chromovanú lištu stĺpika dverí 88B, tak, aby sa jej montážne čapy zasunuli do otvorov v stĺpiku panelu, a tak, aby po usadení lišty bola jej horná hrana skosená. Z druhej, vonkajšej strany panela pravých dverí 88A zasunte montážnymi čapmi do otvorov stĺpika aj vnútorné obloženie stĺpika 88C, tak, aby jeho zaoblený koniec bol umiestnený hore.